Ahojte všetci. No, konečne sa podarilo. Albumy. Druhý album. Takto pekne to vyzeralo znútra, podpísané. To je napísané. Keď vyberete CD-čko, to tam isté je napísané. CD-čko je lisované. Takže je, neviem koľkokrát väčšia kvalita je napalované. Zadok je tiež tak pekne urobený. Ten Doberman je, čo nám repuje, dve repy, bezpečný sex 1 a bezpečný sex 2. Druhé CD-čko takisto, ten istý nápis, tu sú dve menšie nápisy, pochvál o pesničkách. Takisto to vidieť. Ten horný nápis sestrenice jednej mojej, nevlastný syn, tým pádom, že po slovensky vie veľmi málo, tak sa mi to zapáčilo. No. Dnes sme boli v štúdii, tam sme stretli sponzorom epileptika Dobermanu, najlepšími spevákmi a epileptik je najlepšia skupina celej Štúrove. Adam Naď podpísal sa. A to spodne iba Patrik Rendek, pieseň Dneska si to úžasná a tvoj verný fanúšik Patrik Rendek. Vidíte, podpísané sú CD-čka. Takže kto by potreboval, tak jedno CD-čko 10 eur, 2 CD-čiek 20, máme na ponuku aj trička na výber, treba na môj Facebook napísať Haláčik Roman, budete hľadať môj profil. Poznáte podľa toho, že na fotke na profilovej sme traja X-men okuliarmi papierovými a bude tam aj nápis pod tým, že je smart talent 2010, 2015, 2018 epileptik. No, tak tam mi napíšete a podstatné informácie viem tam poslať a kto by chcel, tak keď kúpi naraz obidva CD a jedno tričko, tak tričko je 15 eur, tak jedno CD je zadarmo. A či sa to oplatí? No, tak pesničky týmto istým nápisom epileptik, druhé P-čko je malým, tak treba zapísať na YouTube, no. A potom hľadať tieto názvy.
dvojka album. Takže tam si to vypočujete, vytvoríte si svoj názor. No. Takže ďakujem pekne za sledovanie videa. Ak chcete, môžete aj pozdieľať, nikto sa nenahnevá. Veľmi pekne poďakujeme. Pekný deň vám prajem a príjemné počúvanie.